Vážené dámy, vážení pánové, vítejte u dalšího podcastu z Evropy. Moje jméno je Michal Říha a dneska má velkou radost, že tu máme dva velmi zajímavé hosty z UKčka, nicméně tentokrát ne z Univerzity Karlovy, nicméně z Univerzity Komenského v Bratislavě. A vítám tady pana profesora Josefa Čantéše, dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pana docenta Andreje Beleše, dobrý den. Dobrý deň prajem všetkým. My se dneska podíváme trošku do oblasti, které s evropským právem souvisí, pro evropské právo prostě souvisí se vším. A podíváme se do oblasti trestního práva a navíc teda do oblasti slovenského trestního práva, protože v souvislosti s trestním právem na Slovensku a nejenom, tak se objevila celá řada zajímavých evropských témat. My právě s Andrejem jsme se i potkali vlastně v rámci konference, kde prezentoval právě téma ochrany finančních zájmů Evropské unie v souvislosti s tím, že v roce 2024 na Slovensku došlo k novele trestního práva, která celou řadu jednání učinilo buď méně trestně závažnou, anebo dokonce beztrestnou. Tak, pane profesore. Skutočne za posledné 2 roky sme svedkami toho, že v podmienkách slovenskej legislatívy sa výrazne zmenilo trestné právo. Ja vašich poslucháčov nebudem zaťažovať detailami, len poviem, že sa to týkalo takých nosných častí, ako je skrátenie premlčacích dôb, alebo zníženie trestných sadzieb, alebo zvýšenie škody ako znaku trestného činu a nových podmienok ukladania trestov. Treba však povedať aj to, že ide o veľkú novelu trestného zákona aj trestného poriadku, a ako negatívum vnímam to, že sa to urobilo v zrýchlenom legislatívnom konaní, skrátenom, a len tak nie som privržencom množstva uvádzania štatistických údajov, ale predsa si dovolím jeden uvieť, že 6. prosinca 2023 vláda schválila návrh novely trestného zákona. To bol Mikulášsky balíček. To bol, áno, bez akéhokoľvek... Bylo i nejaký uhlí pro zlobivý deti? Jo, tak možno... Stačilo nám tých 67 strán legislatívneho textu. Áno, sme jo. A tam bolo úplne šokujúce to, že žiaden odborník sa nemal možnosť tomu vyjadriť. A úplne šokujúco pôsobilo to, že za 15 pracovných dní ten zákon mal byť účinný. A urobili sa tam výrazné zmeny. To znamená diskusia žiadna, zmeny obrovské. No a potom začalo sa to naťahovať v slovenskom parlamente. A to, že ten zákon je zle napísaný, môžem podporiť aj tým, že za 2 roky súčasnej slovenskej vlády trestný zákon bol zmenený 11 krát. A to je absurdné, pretože množstvo tých vecí sa zmenilo. A čo je treba povedať, že slovenské orgány na to neboli ani inštitucionálne pripravené. Zkoušíte ještě trestní právo na Slovensku, nebo je to jako, že jako jednotlivý zkouškový termíny mají různé jako učené znění trestního předpisu? No, ani neviete, ako ste trafili klinček po hlavičke, keď som mal prvú prednášku, lebo ten zákon prvý, tá novela bola schválená v únoru a vo februári 2024. Tak ja už som mal 8. dúbna prednášku na právnickej fakulte, kde nikdy som toľko ľudí nemal a učím na právnickej fakulte asi 27 rokov. Úplne nabitý amfiteáter. A presne z tých dôvodov, čo ste povedali vy, že neboli skriptá, neboli komentáre a tí študenti to museli vedieť na skúškach. Čo bol obrovský tlak aj na pedagógov, vysvetliť im tie zmeny, lenže ťažko sa vysvetľujú zmeny, keď ten zákon bol v priebehu 1 roka 5 krát zmenený. Tak to, čo poviete dnes, už zajtra neplatí. Takže platí to, čo je také české porekadlo, že práca chvatná, málo platná a teraz to bola ešte aj práca škodlivá, zlá. Ja by som k tomu možno ešte doplnil, že tie zmeny musíme vnímať v širšom kontexte takého rezervovaného postoja jednak slovenskej vlády a jednak slovenskej legislatívy voči Európskej únii a voči právu Európskej únie. Môžeme sledovať v rámci legislatívneho vývoja na Slovensku, teda nie len v oblasti
v odbore trestného práva, ale aj v iných odboroch viaceré zákony, ktoré už boli schválené, alebo zákony, ktoré sú ešte len v legislatívnom procese, kde môžeme mať vážne pochybnosti o súlade tohto vnútroštátneho právneho predpisu s právom Európskej únie. Spomenul by som napríklad zrušenie RTVS, teda rozhlasu a televízie Slovenska, čo bolo nahradené Slovenskou televíziou a rozhlasom, čiže išlo vlastne o zrušenie nezávislej verejnoprávnej inštitúcie a nahradenie vlastne ako keby štátnou televíziou pod gesciou Ministerstva kultúry s vlastnými nominantmi v rade, kde môžeme vlastne identifikovať potenciálny rozpor s aktom o slobode médií. Taktiež vlastne možno spomenúť aj nedávne legislatívne zmeny, ktoré zastavil Ústavný súd, ktoré sa týkajú zrušenia úradu na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Tento úrad vznikol v súvislosti s transpozíciou smernice, to je smernica z roku 2019, ktorá zaväzuje členské štáty prijať účinné mechanizmy na oznamovanie porušenia práva Európskej únie. V širšom zmysle všeobecne porušovanie práva, napríklad na oznamovanie korupcie. Tento nezávislý úrad vlastne taktiež bol legislatívou narýchlo prijatou v skrátenom legislatívnom konaní zrušený a okamžite vlastne mal byť nahradený novým úradom, aby sa nepovedalo, tak tomu v úvodzovkách ešte prifarili aj odškodňovanie obetí trestných činov, čo vlastne vecne, materiálne z hľadiska činnosti toho úradu na ochranu oznamovateľov vôbec predtým tá kompetencia nesúvisela. To bola kompetencia, ktorú vykonávalo Ministerstvo spravodlivosti. No toto napokon rušenie úradu na ochranu oznamovateľov pozastavil vlastne Ústavný súd. V súčasnosti bol do parlamentu predložený návrh, ktorý sa týka trestných činov extrémizmu, kde zase sme identifikovali potenciálny možný rozpor s rámcovým rozhodnutím z roku 2008, ktorý sa týka potláčania boja proti extrémizmu, rasizmu a xenofóbii. Že vlastne sa nám tam aj rušia niektoré skutkové podsady trestných činov. Ruší sa nám tam hanobenie alebo schvaľovanie trestných činov holokaustu alebo zločinov proti ľudskosti, kde to sú vlastne trestné činy, ktoré priamo zaväzuje tie členské štáty toto rámcové rozhodnutie trestnoprávne postihovať. Takže kromě spousty mezinárodních dokumentů a mezinárodních smluv. A okrem toho, samozrejme, okrem toho rámcového rozhodnutia. Takže naozaj táto novela, o ktorej pán profesor tak úvodom hovoril, vlastne nie je ojedinelým legislatívnym výčinom v podmienkách aktuálneho vývoja slovenského právneho poriadku. Já přemýšlím, jestli na Slovensku funguje taky SAGIT, že vydávají se vždycky ty vytištěný právní předpisy, tak to je jako velmi rychlá, jako ty rotačky jedou pořád. Jo. A len tak na odľahčenie poviem, nadviažem na to, čo povedal pán docent Beleš, že napríklad tá novela, tá ostatná bola schválená v prosinci minulého roku a ona vyšla v zbierke zákonov, myslím, že v sobotu. Takže to bola zase ďalšia novela, nešťastná novela. A tiež... Není to třeba, že si jako číslujete ty novely, jako pátá novela z roku 2000? Oni majú svoje číslo, to hovoríme odľahčenie pre našich. Je to, ako áno, vyjde to v zbierke zákonov, ono to má svoje číslo, ale skutočne, keď si to tak predstavíte, že niečo vyjde a o niekoľko týždňov to už neplatí. A potom vystáva s tým aj otázka, že kde potom sa uplatňuje, alebo ako sa uplatňuje právny štát, kde je predvídateľnosť právneho predpisu. Potom, aby tomu ľudia rozumeli, to absolútne nemôžu rozumieť. Napríklad jedno z tých častí, o ktorých budeme hovoriť, napríklad premlčanie trestného stíhania. Kedy ide tu o inštitút, ktorý je pre trestné právo jeden z kľúčových. Pre vašich poslucháčov, ktorí sa nevenujú trestnému právu, to znamená to, že keď sa spácha trestný čin a do určitej doby ten podozrivý sa neobviní, tak potom už ďalej ho viniť nemôžeme. No a sa prudko skrátili lehoty, tie premlčacie doby, a v dôsledku toho potom prišlo k tomu, že viac ako v 1000 trestných veciach sa zastavilo trestné stíhanie obvinených. A to je proste alarmujúce, pretože štát ako potom zabezpečuje ochranu svojho obyvateľov v rámci svojho záväzku.
keď nestíha páchateľov trestných činov? Ako zabezpečuje bezpečnosť? A napríklad tento inštitút, ktorý je kľúčový, v roku 2024 trikrát bol menený. A dôsledkom je dvojkolajnosť právnej úpravy. Inak sa premlčanie trestného stíhania vzťahuje na trestné činy, kde sú poškodené finančné záujmy Európskej únie a inak na tie ostatné. A to nemôže byť. Veď Slovenská republika je súčasťou Európskej únie. Ona nie je mimo. Tak ako môže byť dvojkolajnosť právnej úpravy? To som ešte nezažil v histórii Slovenska. Že se třeba právě v souvislosti s tou dvojkolejností, tam se často mluví o té efektivitě a srovnatelnosti tak, ochrany zájmů Evropské unie a členských států. Jaký je tedy vlastně tady ten problém nebo ten aspekt? Ten problém spočíva v tom, že keď je spáchaný trestný čin, poviem to teraz úplne prakticky, aby tomu aj poslucháči porozumeli, že ak je spáchaný trebárs trestný čin z prenevery a keď je poškodený slovenský subjekt, tak je iná premlčacia doba, ako v prípade, keď je poškodený ak je poškodená Európska únia. To znamená, že Európska únie dala třeba nejaké peníze, ty byly spreneverené. Áno, spreneverené, tak tam je iná, a to nie len, že sa týka premlčania toho trestného stíhania, ale aj ukladania trestov. Lebo zákonodarca, keď to zmenil, tak povedal, že napríklad v prípade sprenevery, ak bola spôsobená škoda minimálne 50 000 eur, tak sa inak ukladajú tresty. Že keď sa to týka finančných zájmov Európskej únie, sú prísnejšie tresty hrozia páchateľovi ako za rovnakú škodu, kde je poškodený slovenský subjekt. A to nemôže byť. Mně to zní, že vlastně Slovensko je takový jako víc proevropský, než Evropa by chtěla. No áno, na jednej strane ako odľahčenie to môžeme takto povedať, ale vieme, že to myslíme len odľahčenie, lebo platí tu článok 325 zmluvy o fungovaní Európskej únie, ktorá hovorí, že tie finančné záujmy členských štátov a Európskej únie ako celok musia byť rovnako chránené. My nemôžeme mať dve pravidlá v rámci Európskej únie, v rámci jedného členského štátu. To je neprípustné. Lebo potom vzniká otázka, tak slovenský zákonodarca nechráni slovenské peniaze? On chráni len peniaze Európskej únie? Proto tam môže niekto prísť, kto si bude stěžovat. Andrej? Áno, presne tak, ako povedal pán profesor, že vlastne ten článok 325 odsek 2 hovorí vyslovene o rovnakých opatreniach, že sa majú prijať. A práve táto dikcia toho článku 325 odsek 2 vychádza z toho predpokladu, že tie členské štáty v prvom rade majú záujem chrániť vlastné finančné záujmy. A preto to ten európsky zákonodarca alebo normotvorca v prípade primárneho práva naviazal, že teda keď chránite dostatočne svoje vlastné záujmy, predsa je to vo vašom záujme. Sú to vaše peniaze. Áno, sú to vaše peniaze, vyberať dane efektívne, chrániť sa pred spreneverou, chrániť sa pred korupčnými trestnými činmi. Tak bol rovnaký záujem, by ste mali aj chrániť finančné záujmy Európskej únie. A teda my sme sa dostali do opačného protipólu, teda že chránime viac tie finančné záujmy Európskej únie ako vlastné. Ako keby nám na slovenských občanoch, slovenských fyzických osobách, slovenských právnických osobách a štátnom rozpočte vôbec vlastne nezáležalo, alebo by nám záležalo menej. A to vlastne, ak teda ešte môžem doplniť, práve vzniklo aj, čo ste sa Michal pýtali vy, že teda či číslujeme tie novely, tak vlastne preto hovoríme aj o prvej opravnej euronovele a druhej opravnej euronovele. Lebo po prijatí tej veľkej novely, ktorá teda je účinná po tom, čo to pozastavil Ústavný súd od augusta 2024, tak ešte pred 6. augusta, predtým bola prvá prijatá opravná euronovela, ešte pred tým 6. augustom a potom neskôr bola prijatá druhá. Já si představuji toho státního zástupce, který má prostě a ten trestný čin byl spáchán 26. takže se na to vztahují tyhle pravidla. Presne, musí to byť taký timeline, taká linka, že vlastne teda akú právnu úpravu vlastne ideme aplikovať. A to, čo hovorí pán docent, tak ja si dovolím na to nadviazať inou myšlienkou, že ten absurdistan celej tej úpravy je v tom, že aj slovenská
Slovenská republika, tak ako aj Česká republika a ostatné členské štáty, prispievajú do rozpočtu Európskej únie. To znamená, že aj tie peniaze, ktoré Slovenská republika dáva do Európskej únie, sú potom a tvoria finančné zájmy Európskej únie, sú inak chránené ako peniaze vnútroštátneho, ako peniaze členského štátu Európskej únie, a to je absurdné. To je typicky teda rozhodnutí Francon DPH. Jo. A viete, ono to vedie potom aj k tomu, že je to, poviem to ako vtip, ale žiaľ, môže to byť aj krutá realita, že vy dvaja ste mladí pedagógovia, mladí ľudia, nezažili ste socializmus, ja som ho zažil. A tam bola úprava taká, že keď sme tu mali socializmus v rámci teda bývalého Československa, tak keď páchateľ odsúdzil trebárs inej osobe, susedovi auto, tak mu hrozil iný trest, ako keď odsudzil rovnaké auto socialistickému alebo štátnemu majetku, alebo štátnemu podniku. To znamená, to bolo že tzv. Rozkrádanie majetku v socialistickom vlastníctve. A tam boli úplne iné trestné sadzby a my keď sme sa pýtali potom aj na ministerstve spravodlivosti, lebo sme sa dopytovali, prečo to takto upravili, tak nám povedali, že lebo Európska únia chcela svoje záujmy chrániť, hovorím, a naše sa nemusia chrániť. A potom som povedal, že keď tá právna úprava bola pred novelou, tak Európska únia od nás nechcela, aby sme to sprísňovali, alebo aby sme to inak upravovali. Že úplne nezmyselne ja som 27 rokov pedagógom a bol som viac ako 30 rokov prokurátorom aj na Generálnej prokuratúre Slovenskej republiky. A nikdy som sa nestretol s tým, aby sme to takto odlišovali. A to je pre mňa nepochopiteľné, veď toto nemá žiadnu logiku. A ešte chcem na inú vec naviazať. Prednášal som pred covidom v Poľsku, Českej republiky, na Slovensku. A ja som sa na žiadnej konferencie nestretol s tým, že by niekto navrhoval, aby sme skrátili premlčacie doby. To si úplne zákonodarca si vymyslel. Lebo nechcela to ani Európska únia, ani sudcovia, prokurátori v českých pomeroch, štátni zástupcovia, ani advokáti. Nikto to nenavrhol. Oni si to upravili, ako sa hovorí na Slovensku, že to vycucali z prsta. A nevedia to vysvetliť. Absolútne nulovo. By som možno ešte nadviazal na to, čo povedal pán profesor, teda, že aby sme to teda zhrnuli, že ono to má nie len ten rozmer možného rozporu s článkom 325 odsek 2 zmluvy o fungovaní Európskej únie, ktorý hovorí o tých rovnakých opatreniach, ale aj možný ústavnoprávny rozmer. A rozpor teda so Slovenskou ústavou, pokiaľ teda ide o ochranu majetku, že teda majetok všetkých vlastníkov požíva rovnakú ochranu. Je to článok 20 odsek 1 ústavy a rovnako aj v podmienkach českého právneho poriadku listina, ak sa nemýlim, článok 10, teraz Michal, opravte ma, právo vlastniť majetok vlastne obsahuje, lebo to tie základy vlastne tej ochrany základných práv sú vlastne přesně jako následky toho rozlišení mezi tím socialistickým a soukromým. Áno. Tak. Nebo osobní teda. Áno, ale hovorím, to nemá žiadne opodstatnenie a viete, ono to viedlo potom aj k takej aplikačnej praxi, že potom ako nadobudla účinnosť tá novela od toho 6. srpna 2024, tak začali prokurátori zastavovať trestné stíhanie, lebo nevedeli, ako to majú interpretovať. No a viedlo to k tomu, že generálny prokurátor zvolil moderný eurokonformný výklad zákona, povedal, že veď tam, kde sú poškodené finančné zájmy Európskej únie, tam tá úprava je odlišná a zrušil 15 trestných veciach trestné stíhanie. Lebo treba si uvedomiť, že aby ste aj rozumeli tomu rozsahu, že to sa týkalo všetkých trestných činov, kde je škoda, kde sú sadzby, že sa tá premlčacia lehota skrátila a vyše 1000 trestných vecí bolo zastavené trestné stíhanie. A ja zastávam názor taký, že ak je spáchaný trestný čin a niekto je zákonne z trestného činu obvinený, tak len súd môže rozhodovať o vine alebo nevine.
No ale takouto právnou úpravou, skrátením premlčacích dôb, sme vlastne znemožnili súdom vysloviť vina, nevina. A to je z môjho pohľadu niečo neakceptovateľné, keď zužujeme možnosť súdom rozhodovať to, čo im priznáva ústava. A neakceptovateľné. Otázka potom znie, aký signál vysiela zákonodarca pre spoločnosť. Je potrebné chrániť daňové príjmy štátu? Je potrebné chrániť majetok fyzických osôb a právnických osôb? A to už by sme sa dostali k širším konzekvenciám tej novely, ktoré sa možno ani netýkajú ochrany finančných záujmov Európskej únie, ale naozaj pocitovo podstatne zvýšenému výskytu majetkovej kriminality na Slovensku v kontexte maloobchodného predaja, v kontexte miznutia tovarov z regálov, v potravinách, drogériách, v iných maloobchodných predajniach a podobne, čo následne skončí v záložniach a takto si tí páchatelia často financujú, dajme tomu, kúpu omamných psychotropných látok a podobne. Není tady riziko, že vlastně z toho, co jako, zní to poněkud dystopicky vlastně tenhle ten příběh. Přemýšlím, jestli vlastně tady není otázka uplatnění nařízení o kondicionalitě, protože tady je vlastně otázka skutečně jako efektivního vymáhání práva v souvislosti s dodržováním principů vlády práva, což je vlastně článek 2 smlouvy o Evropské unii a samozřejmě vede to teda k otázce eventuálně pozastavení vlastně vydávání unijních zdrojů, byť vlastně ty unijní prostředky tedy požívají naopak privilegovaného postavení. Presne. Ja som presvedčený o tom, že Európska komisia a teda zodpovedné orgány určite túto aplikačnú prax, ktorá sa týka tej veľkej novely, veľmi pozorne sledujú a budú vyhodnocovať, akým spôsobom sa táto veľká novela, dajme tomu, dotkla ochrany a boja proti trestným činom korupcie. Lebo tie súčasné štatistiky, a to by pán profesor možno vedel povedať úplne exaktne, z hľadiska nápadu trestných činov korupcie nám zásadne klesli. Čo súvisí jednak s tou veľkou novelou a s jej procesnými aspektmi, čo bolo zrušenie špecializovaného orgánu. To bol úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý bol vlastne jediný, mal v pôsobnosti stíhanie týchto trestných činov. V súčasnosti to majú v pôsobnosti krajské prokuratúry. Áno, ale vlastne to bolo to procesné, tá procesná stránka, tá hmotnoprávna stránka, premočenie, ako spomínal pán profesor, a ďalšie okolnosti vlastne vedú k tomu, že v súčasnosti aj tá ochrana pred trestnými činmi korupcie je oslabená aj z hľadiska tej aplikačnej praxe. A to presne vedie k tej otázke, aký je vlastne súčasne stav na Slovensku v oblasti právneho štátu a či naozaj nemôže Slovenská republika prísť k tomu, a to sa obávam, že by bol naozaj ešte ekonomicky podstatne silnejšie, dystopickejší obraz, že keby prišlo na základe nariadenia o podmiennosti alebo nariadenia o kondicionalite vlastne k pozastaveniu vyplácania prostriedkov z rozpočtu Európskej únie. Tak v takom prípade by mal slovenský štátny rozpočet naozaj veľmi vážne problémy. V súčasnosti sú schodky na úrovni vyše 5% hrubého domáceho produktu. Což je vlastně v rozporu s těmi pravidly, byť teda některé ty dlouhé brzdy byly pozastaveny, nicméně to pozastavení vlastně končí právě s rokem 2025. Takže... Presne tak. No ono to naráža, viete, aj na taký problém, že ak chápeme štát ako určitú zmluvu mezi občanom a Pardon, štátom. já do toho skočím. Já si teď jako skutečně představuji, jak jako někdo chce dát ten úplatek a teď ta úřednice mu to jako zastaví a říká ne, tady jsou evropské peníze, tady ne. Jo. Jenom slovenský. Ne, takto. Ono to skutočne súvisí s tým, čo povedal aj pán docent Beleš a to, čo povedala európska prokurátorka. Bola minulý rok na Slovensku pani Keveši a povedala, že trebárs tretina daňových únikov na DPH sa realizuje prostredníctvom Slovenskej republiky. Jako v celé Európskej únii. Jo. A to povedala ona. A teraz to otvára otázku tu, že stávate sa ako daňovým rájem. A to si musíme uvedomiť, prepáč pán profesor, že vlastne Slovensko tvorí len 1,1% obyvateľstva celej Európskej únie. A v porovnaní s tým až tretina daňových podvodov vlastne má nejaký súvis so slovenskými obchodnými spoločnosťami alebo inými osobami, ktoré sú do toho zapojené. Viete, a to súvisí potom aj otázkou takou, že na Slovensku napríklad trestné činy korupcie sa výrazne zliberalizovali. Zmenili sa ďalšie inštitúty
A teraz vyvstala tu otázka taká, že čo chce štát tým povedať? Že majú ľudia korumpovať? Alebo majú páchať trestnú činnosť? Alebo čo? Lebo nestačí urobiť len jeden krok, ale u mňa a u praktika s 30-ročnou praxou prokurátora je podstatné vidieť koncovku. To znamená, že my keď urobíme určitú zmenu v trestnom zákone, my si musíme byť vedomi toho, že či tá polícia bude schopná tie veci vyšetrovať. Lebo v minulosti mali sme takú situáciu pred novelou, že polícia niekoľko desiatok trestných stíhaní vedla za trestné činy korupcie. No po novele je to v jednotkových číslach. To padlo dole. A otvára to otázku vôbec efektivity práce polície. A to, že to nie je zanedbateľný poznatok môj, ale fakt, svedčí aj to, že minister vnútra mal v prosinci minulého roku konferenciu, tlačovú konferenciu, kde prezidentka policajného zboru bola s ním a oni priznali, že neobsaditeľnosť miest v rámci príslušníkov policajného zboru bola zhruba 25%. A v Bratislave ešte aj väčšia. To znamená, že vy, keď urobíte zmenu... Zase na druhou stranu není potřeba tolik policistů, když se snížila kriminalita. Jo, no, ale vidíte, a teraz si možno, že ani neviete, ako ste mi nahrali na smeč, pretože my sme skutočne množstvo vecí pretiahli z trestného konania do priestupkového konania. A kde chýbajú tí ľudia? A tí ľudia chýbajú a my sme nenavýšili počet zamestnancov na tých okresných úradoch, ktoré prejednávajú priestupky. A tá situácia eskalovala v roku 2025 pri malých krádežiach, tzv. Tesco krádežiach, ktoré boli do sumy 700 eur v potravinách, reťazcoch obchodných len priestupkom, že napríklad boli okresy, ako je napríklad Kežmarok, to je pri Poprade vo Vysokých Tatrách, kde o 100% sa zvýšil počet páchaných priestupkov. Lenže viete, tým, že to nemal kto vyšetrovať, nemal to kto odhalovať, no tak to viedlo k tomu, že to prudko začalo rásť. A dôsledkom, a to je tá koncovka, že tá polícia to nestíhala šetriť, nestíhala byť činná, bolo aj to, že začali kradnúť aj ľudia, ktorí nemusia kradnúť, lebo určitá kategória ľudí kradne preto, lebo je sociálne, prepadne sa sociálnu sieť, treba živiť rodiny, ale časť ľudí, ktorá nemusí kradnúť, kradla. Lebo oni to vnímali ako nejaký adrenalín, lebo ich nikto neodhalil. Ale viete, tam je riziko, lebo keď štát týchto ľudí neodhalí, tak na Slovensku je také porekadlo, že jedlom rastie chuť. Že sa stávalo, že jeden a ten istý urobil za deň 30 takýchto drobných. Prišla polícia, nechala ho tak, lebo to nie je trestným činom. A dokonca to viedlo k tomu, že vláda si to nechcela priznať, ale potom nakoniec prišla v decembri s tým, že to páchanie priestupkov sa znovu stalo trestným činom. Byť trocha to bolo za iných podmienok ako pre novelu, ale stalo sa to. Hoci dovtedy tvrdili, že to není problém. To nie je pravda. Lebo jedna vec je evidovaná trestná činnosť, štatistická, a druhá je tá, čo je páchaná. To znamená tá, ktorá sa podarí odhaliť? Jo, ale tá polícia je proste, ona je tak zaťažená, že ona nemá reálne možnosti to odhalovať. Nám skutočne to, čo hovorí docent Beleš, nielen v korupcii a pri krádeži, ale aj v ďalších trestných činoch sme zaznamenali prudký pokles. To nie je dobre. Lebo áno, časť trestných činov sa stala priestupkami, ale väčšina zostala trestnými činmi a tam je prudký prepad. A môže jeden z tých indikátorov byť to, že polícia nie je akcieschopná. A nie je preto, lebo nie je personálne vybudovaná. I keď sa to minulom roku zlepšilo, to priznávam, ale na Slovensku to bolo tak, že v roku 2023 a 2024 policajti mali lepšiu možnosť odísť do výsluhového dôchodku. A tí, čo tvorili novelu trestného zákona, my sme to neboli s pánom docentom, tak oni sa týmto vôbec nezaoberali, lebo oni vedeli, že koľko odíde policajtov a oni to mali prepočítať, že keď časť trestných činov padne medzi tie menej závažné trestné činy, či to tí z obvodných oddelení budú schopní zvládnuť,
nie sú to schopní zvládnuť. Išlo to na priestupky, nie sme to schopní zvládnuť. A teraz je stav taký, že dôvera verejnosti v štát klesá a to je zlý signál. Mhm. Ja by som to možno ešte doplnil v tom zmysle, že áno, že na jednej strane tam máme latenciu a znižovanie vlastne štatisticky evidovanej kriminality a taktiež aj priestupkov, aj keď teda narástli, ale nezodpovedá to tej skutočnosti, tomu pocitu, Presne. aký majú ľudia z hľadiska svojej právnej istoty a ochrany majetku. A potom je tam aj druhá vec a to je tá koncovka, že keď už vlastne máme trestné veci, ktoré sa dostanú do štádia trestného stíhania, následne vznesenia obvinenia, následne podania obžaloby, následne hlavného pojednávania a právoplatného odsúdenia páchateľa, tak otázka znie, aké tresty sú následne ukladané. Pretože aj tohto sa dotkla tá veľká novela a potom aj následne, ako už pán profesor povedal, tie opravné euronovely, ktoré sa napríklad dotkli aj pri ochrane finančných zájmov Európskej únie, aj práve ukladania trestov a zásad ukladania trestov. A my práve sme sa dostali do takej situácie a to súvisí aj všeobecne s tou otázkou toho právneho štátu, že naozaj sme schopní, máme tie mechanizmy účinné na ochranu právneho štátu a konkrétne na ochranu finančných záujmov Európskej únie, tak keď sa pozrieme na tie ukladané tresty, tak môžeme o tom čiastočne pochybovať. Keď vlastne máme rozsudky, ako máme rozsudok Najvyššieho súdu z minulého roka, ktorý sa týkal dotačného podvodu, tam išlo o jednočinný súbeh poškodzovanie finančných záujmov Európskej únie a teda subvenčný podvod, kde teda išlo radovo o hodnotu dotácie v rozsahu 121 000 eur. A následne teda, keď prešlo toto celé trestné konanie, tak vlastne bol uložený trest vo výške 5 000 eur. No nevyplatí sa to skúsiť, takýto dotačný podvod. Môžeme sa pýtať, no tak samozrejme u nás, my povedali by sme si, že samozrejme, že nie, ale možno pre niekoho sú tie peniaze tak lákavé, že si povie, že naozaj za tých pár tisíc eur možného trestu to risknem. A tam je práve... se to ještě sníží něco o inflaci meziroční. Presne tak. A tam je aj tá otázka a to vlastne aj zákonodárca doplnil do zásad ukladenia trestov, že je potrebné zohľadňovať dĺžku trestného konania. A aj v tomto prípade, čo hovorím, Najvyšší súd naozaj uložil aj takýto možno miernejší trest tých 5 000 eur aj vzhľadom na dĺžku trestného konania. Len pýtame sa, prečo je to trestné konanie také dlhé? Prečo vlastne od spáchania trestného činu do právoplatného odsúdenia páchateľa ubehne v niektorých prípadoch 7 rokov, v niektorých prípadoch 12 rokov. Máme politicky a právne exponované kauzy, mediálne exponované kauzy. Dajme tomu kauza vraždy novinára Kuciaka a jeho partnerky, ktorá vlastne už bola spáchaná vo februári 2018 a je rok 2026. A prečo vlastne ešte stále to nebolo právoplatne rozhodnuté? Hej. A to sa vlastne deje aj pri tých trestných činoch poškodzovania finančných záujmov Európskej únie, čo následne potom vedie k takýmto, s prepáčením, k symbolickým trestom, ktoré sú za to ukladané. A tam naozaj sa môžeme pýtať, sú tie tresty primerané, účinné a odradzujúce, tak ako to vyžaduje smernica Rady a parlamentu? Mně se tím trošku připomnělo to rozhodnutí Táriku, my jsme ho taky rozebírali vlastně v podcastu, kdy soudní dvůr právě říkal, že ty tresty nebo to stíhání musí být efektivní, aby chránilo teda finanční zájmy Evropské unie. V tomto případě to teda byl dotační podvod, tak tam ty zájmy byly, ale teda celkově mám dojem, že teda finanční zájmy Evropské unie jsou teda lépe chráněny. Áno, sú lépe chránení, ale jednoducho musí ten štát zabezpečiť ochranu všetkých finančných záujmov. Nemôže to vybrať ako rozínka z torty. Musí to rovnako chrániť, pretože nemôže nič uprednostňovať. A potom to súvisí aj ďalším zaujímavým inštitútom, a to je právo na účinné vyšetrovanie, ktoré presadzuje Európsky súd pre ľudské práva. A z tých dôvodov, ktoré pán docent Beleš naznačil, je situácia taká, že novelou trestného zákona, ktorou sa novelizoval aj trestný poriadok, sa tie procesy viac a viac formalizovali. Dôsledkom, že to dlhšie a dlhšie trvá. A potom sa dostávame do rozporu s tým právom na účinné vyšetrovanie, že veľmi veľa času uplynie, o mnoho viac ako v minulosti uplynie od spáchania trestného činu po odsúdenie páchateľa. A to by nemalo byť, lebo neskorá spravodlivosť je odopretá spravodlivosť. A proste s týmto musíme žiť. Znamená, ten výsledek je ten, že vlastně došlo ke zkrácení toho promlčení a zároveň vlastně došlo fakticky k prodloužení toho samotného řízení v případě, kdy se to rozjede. Jo,
No. A to prostě to je nelogické, to nemůže být. A zároveň vlastně tím, jak se zkrátily i ty promlčení, tak je větší šance, že vlastně ta oběť toho trestného činu, Presne. tak vlastně nemá ten rozsudek o tom, že je Áno, obětí a tím áno. pádem nějaké jako Áno, zadosti učinění se áno, má lebo sa neprihľadlo na ochranu tých obetí, hoci to vyplýva aj z práva Európskej únie, lebo keď sa to zastaví trestné stíhanie, ten poškodený sa už tým peniazom nedostane. Môže podať žalobu v civilnom konaní, ale to důkazní břemeno je větší. na ňom a potom tam to trvá o mnoho dlhšie, kdežto v tom trestnom konaní to trvá o mnoho kratšie. A takto sme určitú skupinu poškodených úplne ako keby odsekli a choďte na súd, tam si uplatňujte svoje vaše práva, ale oni sa pýtajú, veď my sme vám všetko doložili. Viete, tí ľudia nerozumejú tomu. To je to, že dobre, je ochrana finančných zájmov Európskej únie, to sme si vysvetlili. Ale tí ľudia sa pýtajú, že prečo sa skrátili premlčacie lehoty? Veď keď niekto mi niečo odsudzil, alebo spreneveril, alebo podviedol, prečo sa voči nemu zastavilo trestné stíhanie, keď sa zastaví trestné stíhanie, poškodený nedostane nič? Je prečo to tak neviny? Je? Prezumcia neviny a polícia je zase nervózna, lebo robili na tých prípadoch roky a skončilo to zastavením trestného stíhania, tak to prostě vyvoláva napätie v tej spoločnosti. A je to takové, že ta policie, případně státní zástupci mají, jako, řekněme, čárky, že vlastně najednou, když na tom pracovali několik třeba měsíců, tak najednou nemají tu čárku za dovedený případ. Viete, a tam ešte môže byť aj problém ten, že oni vlastne sa potom znižuje počet úspešne vedených trestných stíhaní. A na druhej strane potom môže vzniknúť aj otázka tá, a to je s náhradou škody za trestné stíhanie toho obvineného. Aj to môže byť hre. Aj tieto veci. Proste prevažujú tam negatíva vo vzťahu k tým koncovkám tej novely. Poviem taký jeden príklad. Bola taká diskusia u nás na fakulte v únoru minulého roku a tam vystúpil jeden obhajca a on študoval v Rakúsku a povedal, že tam menili nastavení polície. To, čo majú vyšetrovať a tak ďalej. A povedal, že legisvakančná lehota od schválenia zákona, pokiaľ nadobudol účinnosť, bola 4 roky. Pripravili sa. A teraz si predstavte, že keby to dopadlo tak, ako to vláda plánovala, že za 15 pracovných dní tá novela mala byť účinná, tak 30. prosinca alebo 31. prosinca by museli byť ľudia prepustení aj z vyšetrovacej väzby, aj z výkonu trestu. Lebo viete, keď niečo sa stane, niekto je vo výkone trestu odňatia slobody za krádež a to konanie v čase, kedy je vo výkone, nie je trestným činom, no tak tá osoba je prepustená z výkonu trestu. No ale tie súdy mali kedy? 31. decembra ich prepúšťať. Viete, že vy keď robíte novelu, a veď aj v Českej republike sa robila novela, pán profesor Šámal bol v tomto veľmi aktívny, je aj hlavným autorom Českého trestného zákonníku, tak on na všetko toto myslel. A ja som robil v rokoch 99 až 2005 nový trestný řád, trestný poriadok na Slovensku a my sme to 6 rokov tvorili a radili sme sa, napísali sme to, pripomienkovalo sa to. A legisvakančná lehota bola skoro 7 mesiacov, ale nepustili sme to zo dňa na deň. To sa ani nedá. Lebo vy tých ľudí musíte na to pripraviť, vyškoliť, napísať komentáre a vysvetliť im, že takto to budete robiť, lebo to neboli zmeny formálne, to boli zmeny zásadné. Já mám pořád trošku dojem, že my vlastně se snažíme do právní argumentace trošku pasovat tu skutečnost, že prostě ta novela byla jako politicky účelová. To znamená, jako aplikovat na to právo a právní argumentaci moc nejde, protože asi není o čem moc diskutovat. Možná spíše otázka, jak z toho ven, jestli je třeba cesta skrze evropské právo, anebo prostě je to otázka změny parlamentu a nějaké nové kultivace celého toho trestního práva. Ja som to verejne povedal, ja som sa 20
viac ako 20 rokov podielal na zmenách slovenskej legislatíve až do nástupu terajšej vlády. A ja verím tomu, že keď bude šanca, tak toto sa musí zmeniť. Musí sa urobiť zásadná reforma trestného práva, ktorá musí zohľadniť na prvom mieste výsledky aplikačnej praxe a zohľadniť to, čo od nás vyžaduje Európska únia a pripraviť materiál, ktorý prejde diskusiou s ľuďmi, čo to právo aplikujú v praxi, to znamená sudcovia, prokurátori, u vás sú to štátni zástupcovia, policajti, advokáti a jednoducho v takomto konsenze to predložiť do parlamentu. Lebo tieto zmeny, ktoré sa urobili týmito 11 zmenami trestného zákona, a tým reagujem na vašu otázku, oni sa nedajú opraviť. To je neopraviteľné, lebo to sú zásadné zmeny inštitútov. To sa musí nanovo napísať celkovo aj ďalšie ustanovenie. To sa nemôže urobiť tak, že jedno ustanovenie sa vráti právnemu stavu pred novelou. Nie. To sa musí urobiť zásadné vyhodnotenie a nanovo napísať. To je neopraviteľné. Tieto zmeny, to je môj záver, tieto zmeny z môjho pohľadu do budúcnosti sú neopraviteľné a vyjadrím to úplne rukolapne, že treba postaviť veci z hlavy na nohy. Keď ste sa pýtali, Michal, či vlastne by nám v tej aplikačnej rovine z hľadiska korekcií, konzekvencií tejto novely by nám mohlo pomôcť európske právo, tak by som bol skeptický vzhľadom na to, že tu vlastne prebieha harmonizácia prostredníctvom smerníc. A vieme, že smernice, priamy účinok smerníc je možný len teda v prospech jednotlivcov, že tam nemožno sprísňovať trestnú represiu, nemožno vlastne cez priamy účinok smerníc. Přemýšlím přes, to bylo myslím rozhodnutí Pupil, kdy soudní dvůr vlastně bychom šli do toho triangulárního efektu, že přes směrnice o ochraně obětí trestných činů bychom vlastně se mohli domáhat vůči tomu státu nějakých práv. On by to vlastně mohlo dojít třeba do toho řízení. Takto. Ja osobne... Pardon, že som vám prerušil. Nie, no tak ako ja si myslím, že to aj keď sme hovorili o tom práve na účinné vyšetrovanie, ak sa nemýlim, tak vlastne neviem, či v tejto veci to bolo pred súdnym dvorom alebo v inej veci generálny advokát vlastne vyjadril, že vlastne my nemôžeme cez práva obetí a práva poškodených vlastne porušovať práva obvinených v trestnom konaní. Že vlastne tie práva, pozitívne záväzky štátu, ktoré vyplývajú zo základných práv obeti, nie sú také silné, aby nám dovolili vlastne porušovať, dajme tomu, právo na spravodlivý proces obvineného v trestnom konaní. Takže naozaj jediná možnosť je, ako povedal pán profesor, vlastne sa na to potom z hľadiska tej legislatívnej činnosti znova pozrieť a naozaj prekopať to a teda pristúpiť k opätovnej rekodifikácii trestného práva hmotného a z hľadiska aj zjednodušenia trestného procesu, z jeho zefektívnenia práve v súlade s týmto právom na účinné vyšetrovanie, tak aj trestného práva procesného. A to právo na účinné vyšetrovanie, teda sledujeme to, vieme, že to je naozaj veľká téma aj pred Ústavným súdom Českej republiky z hľadiska toho, že aké rôzne konzekvencie z neho vyplývajú, či aj v tej hmotnoprávnej rovine. Z hľadiska toho, že či vlastne cez tie pozitívne záväzky štátu vlastne existuje tam aj nejaká povinnosť ukladať tresty v určitej výške, alebo tresty nepodmienečné, dajme tomu pri trestných činoch znásilnenia alebo sexuálneho násilia. Tak tam je taká polemika, ale napríklad pokiaľ sa vrátim k tej novele, tak tam bolo namietané právo na účinné vyšetrovanie v konaní pred ústavným súdom aj vo vzťahu k tejto veľkej novele, o ktorej sme hovorili. A tam na to, keď to mám teda tak hovorovo povedať, ústavný súd hodil bobek, keď vlastne povedal, že to právo na účinné vyšetrovanie je, tie pozitívne záväzky existujú, ale toto všetko, čo vlastne vykonal zákonodárca, tak vlastne bolo v rámci jeho diskrečnej právomoci a neprišlo k porušeniu práva na účinné vyšetrovanie z hľadiska skomplikovania trestného procesu, oslabenia toho hmotného práva. No samozrejme je to na diskusiu. Ta legislativní tvůrčí činnost na Slovensku je poměrně zajímavá nejen v oblasti trestního práva, ale i v oblasti ústavního práva, protože Slovensko teda teď na konci roku 2025 přijalo novou novelu ústavy. Andrej, možná vás poprosím, jestli byste nám řekli jenom o co jde, protože také to vyvolalo otázky spojené s unijním právem.
Áno. Dokonce teda musím říct, že si mi slovenská televize pozvala, abych to komentoval. Tak vám vyjadrila dôveru. A čo ste povedali k tomu, ak sa teda možno že tam ta otázka se týkala, to taky střední, tam ta otázka se týkala, jestli bude žaloba na porušení povinností účinná. Já jsem říkal, tak jako pokud to tam být může, ale jak bude účinná, to nevím. Ale jinak jako asi právní základ jako je tam legitimní. Presne tak. Áno, novela ústavy bola prijatá v septembri, v září minulého roku 2025 a týkala sa článku 7 ústavy, do ktorého boli vložené, vsunuté dve nové ustanovenia. Ja to nechcem celé citovať, ale len v krátkosti poviem, že odsek 6 hovorí ponovom, že Slovenská republika si zachováva zvrchovanosť predovšetkým vo veciach národnej identity, tvorenej najmä základnými kultúrno-etickými otázkami, ktoré sa týkajú ochrany života, ľudskej dôstojnosti, súkromného rodinného života, manželstva, rodičovstva, rodiny. A potom odsek 7, že nič tejto ústave a ústavných zákonoch nemožno vykladať ako súhlas Slovenskej republiky s prenosom výkonu časti jej práv vo veciach tvoriacich národnú identitu. Tak možno, keď toto si naši poslucháči vypočuli, tak si hovoria, že veď áno, samozrejme, že tu možno slovenský ústavodarca vykopáva otvorené dvere, že predsa toto sú oblasti, v ktorých členské štáty nepreniesli svoje právomoci. Prostě brinza, halušky jsou slovenský, pivo a sandály sú české. Tak, toto nie je harmonizované. Európska komisia nepredložila takýto návrh legislatívneho aktu, že by teda bol uvedený recept na halušky a teda turistické oblečenie občanov Českej republiky vo vysokých Tatrách. Skrátka, teraz to trošku odľahčujeme, ale tak akože samozrejme otázka znie, že čo to je národná identita a či vlastne je tvorená týmito prvkami. Áno, slovenský ústavodarca si to takýmto spôsobom vymedzil a možno niekto by povedal, že veď v poriadku, naozaj rodinné právo nie je harmonizované a nie je ani takáto kompetencia v zmluve o Európskej únie, ani v zmluve o fungovaní Európskej únie na harmonizáciu rodinného práva. Lenže ono to vlastne môže mať určité praktické aplikačné konzekvencie v tom zmysle, že ako poznáme teda judikatúru Súdneho dvora Európskej únie, napríklad vo veci Koman, neskôršie veci Pančarevo, alebo v súčasnosti Trojan, teda vojvoda Mazoviecký, ak sa nemýlim, sa volá ten rozsudok z konca predchádzajúceho roka, tak môže tam vlastne prísť k tomu, že tieto ustanovenia, aj keď sa tvária, že vymedzujú, že v týchto oblastiach teda si zachováme národnú identitu a sú to oblasti, ktoré sme nepreniesli, tak v konečnom dôsledku môže prísť k tomu, že orgány verejnej moci na Slovensku nebudú rešpektovať konzekvencie, ktoré vyplývajú z občianstva Európskej únie. Nepríde tam vlastne k udeľovaniu alebo teda k rozhodnutiam o existencii práva na pobyt rodinných príslušníkov, ako to poznáme napríklad z rozhodnutia Koman. Nepríde tam k konzekvencii v podobe priznania práva na pobyt maloletého dieťaťa s oboma rodičmi rovnakého pohlavia a rešpektovaním dokumentu, ktorý preukazuje toto rodičovstvo, ktorý vydal iný členský štát, ako to súd povedal v prípade Pančarevo. A preto vlastne, aj keď sa táto novela tvári, že hovoríme vlastne len to, čo sme doteraz vedeli, tak v skutočnosti vlastne môže prísť k nerešpektovaniu povinností, ktoré vyplývajú z práva Európskej únie a zároveň vlastne touto novelou prišlo aj k spochybneniu prednosti práva Európskej únie pred vnútroštátnym právom, tej aplikačnej prednosti, s tým, že toto naozaj môže mať konzekvenciu v podobe konania o nesplnení povinností členského štátu. Európska komisia vlastne už na konci novembra, listopadu 2025 zaslala Slovenskej republike formálne stanovisko o následnom možnom začatí konania podľa článku 258 zmluvy o fungovaní Európskej únie. Tak Slovenská republika má od konca novembra vlastne 2 mesiace na vyjadrenie, teda aby sa k tomu vyjadrila. Počul som aj také názory, že by stačilo možno, aby vláda
uviedla nejaké interpretačné pravidlo k tomuto ustanoveniu ústavy, lenže vláda určite nie je kompetentná na záväzný výklad ústavy, lebo záväzný výklad ústavy podáva len Ústavný súd Slovenskej republiky. A určite nie je vláda, takže s takýmto nejakým vysvetlením by sa podľa môjho názoru Európska komisia nemohla len tak stotožne vysporiadať a nekonať. Preto podľa môjho názoru je možným riešením vlastne opätovná teda zmena ústavy a teda vyhovenie Európskej komisii, alebo možné stanovisko Ústavného súdu o výklade týchto nových ustanovení Slovenskej ústavy. Já právě, když jsem se díval na tu textaci Slovenské ústavy, tak mám z toho trošku takový dojem, že byl tady velký zájem z různých stran, aby vlastně ta novela byla přijatá. Nicméně ta textace je i taková, že vlastně nejsem si jistý, jestli všechny strany byly srozuměny s kým, co to znamená, že každý si pod tím trošku představil něco jiného, protože jako já bych se na to dokázal dívat i jako tak jako však hej, tak jako do toho nikdo do toho Evropská unie jako nevstupuje. Co se týká rodinného života, jasně, Slovensko to vychází z judikatury soudního dvora, prostě si může stanovit různé formy manželství, církevní, světský, registrované partnerství občanské unie. Nicméně stejně tak to právo má Německo nebo Belgické království, řekne stejnopohlavní manželství a v rámci teda téhleté suverenistické teorie, tak řekneme dobře, tak Němci si suverénně rozhodli, že něco takového mít můžou a my teda asi německou suverenitu asi nespochybňujeme, ani když přijdou na naše území. Zároveň teda to vytváří zajímavé trestně právní aspekty, jestli, když by se někdo takhle oženil mezi více členskými státy, kde jsou různé definice manželství, jestli by byl bigamistou. No, máme, na odľahčenie poviem, že máme v trestnom zákone slovenskom, aj myslím, že v českom trestnom zákonníku je trestný čin dvojmanželstva, že kto je v manželstve a uzatvorí ďalšie manželstvo. Takže malo by to ozaj zaujímavé dôsledky, ale myslím si, že nemôže právne účinným spôsobom jedna osoba uzatvárať manželstvo s inou osobou. Keby to bolo, viete, z jednou, že niekto uzatvorí s jednou osobou manželstvo na obecnom úrade, potom ide do kostola v inom štáte, tak to asi by problém nebol, lebo boli by to stále s tou istou osobou, ale problém bol v takom prípade, keby to bolo s inou osobou. Tak to by už trestným činom bolo, lebo nemôže takáto situácia nastať. Takže asi toľko. Pán doktor. Mně jenom napadá takový hezký vtip je, že trestný čin dvojího manželství je jediný trestný čin, který je zároveň trestem. Jo, to je pravda. A toto ani strihať nemusíte, lebo to je naozaj veľmi, veľmi pekný vtip. Ale pán doktor, musím ja vám povedať, ja že... taký, aj Andrej. Áno, všichni musíme říct. Máme manželky. Presne tak, toto je otázka, ktorú sme riešili aj so študentmi na seminári. Že ako by to bolo práve s trestným činom dvojmanželstva. A jestli by bylo možné vykonat evropský zatýkací rozkaz. To ešte sa nám to ďalej samozrejme komplikuje, ale ja si práve že myslím, že pri tom trestnom čine dvojmanželstva by sme museli byť opatrní, lebo my ako právnici sme veľmi závislí a veľmi bazírujeme na definíciách. A obzvlášť to platí v trestnom práve. A my máme podľa slovenského právneho poriadku nejakú definíciu manželstva. A keby to vlastne to dvojmanželstvo, to druhé uzavreté manželstvo nespĺňalo tú definíciu, slovenskú definíciu manželstva, tak pokojne môžete uzavrieť aj teda raz manželstvo osôb rôzneho pohlavia a potom manželstvo osôb rovnakého pohlavia, ale podľa slovenského právneho poriadku to nie je manželstvo, lebo ten znak vlastne musíme vykladať podľa slovenského právneho poriadku. Vlastne v tom paragrafe 204 trestného zákona. A to Německo požádá o to předání. Áno. No tam by sa asi skúmala otázka obojstrannej trestnosti. Áno. A to by asi v takomto duchu neprešlo. Tak. Ale sám vidíte, že aké to vyvoláva otázniky, alebo aj to, že čo v prípade, keby tie osoby takýto zväzok uzatvorili treba v inom štáte, ako je Slovenská republika, a prišli by na matriku a trvali by na tom, že nech to matrika zapíše.
Takže ono to vyvoláva skutočne veľa otáznikov. A na toto právo musí pamätať, lebo niektoré veci si povieme, že zo žartu, ale niektoré môžu mať aj takéto dôsledky. Ono to má vždy vlastne dôsledky pre konkrétnu situáciu fyzických osôb a ich základné práva. A to vlastne nesmieme zabúdať. A tam práve aj tí naši kolegovia, ktorí možno spochybňovali takéto škodlivé následky tejto ústavnej novely, hovorili, že napokon vždy bude mať posledné slovo ústavný súd, akým spôsobom to vyloží. Lenže nie každá vec sa dostane na ústavný súd. Tam sa dostane možno len určité percento, možno 10% veci. A druhá věc, jako pojďme si říct jako na rovinu, že já mám ústavní soudce relativně rád, ale přece jenom jako je tedy nějaká dělba moci a není možné prostě říkat, všechno za nás vyřeší ústavní soud. Presne tak. Takže áno, závisí to vlastne aj od konkrétneho zloženia ústavného súdu a aj vlastne je tam to časové hľadisko, kým by o tom ten ústavný súd rozhodol. V niektorých veciach rozhoduje veľmi promptne, napríklad o tej spomínanej veľkej novele trestného zákona a trestného poriadku, tam rozhodol rádovo v týždňoch v rámci roka 2024. To rozhodnutie padlo na začiatku července 3. júla 2024, čiže naozaj doslova po niekoľkých týždňoch, ale mali sme potom aj nálezy ústavného súdu, nález, ktorý sa týkal protiústavnosti ústavného zákona, čiže tam vlastne ústavný súd siahol po materiálnom jadre, tak tam táto vec ležela na ústavnom súde 5 rokov. Já právě ještě přemýšlím, nevím, jak je to na Slovensku, a doufám, že teď kolegové třeba z ústavního práva mě nebudou muset opravovat, ale třeba Český ústavní soud se dívá třeba na to téma evropského práva jako něco, co není součástí vlastně jeho referenčního rámce. To znamená, v případě, že by něco bylo v rozporu s unijním právem samo o sobě, tak není důvodem pro zrušení takového právního předpisu. Naopak je to teda povinností těch obecných soudů, aby dodržovali unijní právo, že vlastně ani ten ústavní soud by samozřejmě vykládal by v takovém případě ústavu, měl by asi vyložit eurokonformní, byť nemá tu povinnost, protože to referenční rámec je jenom ústava. No, já bych teda doufal, že v tu chvíli by Český ústavní soudce rozhodl, že by mohl položit tu předběžnou otázku. Možno by spravil tú výnimku. Áno, na Slovensku vlastne... Na Slovensku sa už zopárkrát stalo, že teda ústavný súd pokladal prejudiciálnu otázku. Ostatne teraz aj pred Vianocami sa stalo v jednom prípade, že ústavný súd položil na výklad článku 49 charty, takže tiež veľmi zaujímavá vec. Mně jinak vlastně ta formulace v rámci novely ústavy jako poměrně dost připomíná takovou tu takzvanou polskou výjimku z listiny, která teda soudní dvůr poměrně briskně interpretoval, že je to spíš taková jako interpretační, než že by měla substantivní závaznost a právě týká se taky toho rodinného života. No, tak když nedokážeme dostat tu výjimku do primárního práva, tak aspoň do národního primárního práva. Tak. No a jaký bude další vývoj? Protože tady je teda je ve vzduchu řízení o porušení povinnosti. Se Slovenskem asi si dokážu představit, že brát zpátečku a ustupovat vlastně z té textace ústavy by nebylo politicky úplně průchozí a najít tu většinu ve Slovenské národní radě by bylo spíše, si myslím, jako nemožné. Takže jakým spôsobom to potom zesúľadiť? No je to skutočný problém, pretože tak ako ste povedali, Národná rada Slovenskej republiky tú zmenu v ústave prijala, myslím, že 91 hlasí. Najtesnejšou možno trojpätinovou väčšinou. 90, dokonca 90 hlasov mala len 90 a minimálne taký istý počet poslancov by mohol urobiť túto zmenu. A je to zrejme málo pravdepodobné, pretože z tých dôvodov, ktoré ste vy označili, že by oni vlastne revokovali vlastné rozhodnutie. Takže to je to, že keď človek niečo robí, zmení ústavu, tak mal by si byť vždy vedomý toho, že je to tak závažná vec, že by tá ústava nemala byť trhací kalendár a že keďže ústavný súd tam nie je oprávnený preskúmavať tieto zmeny v ústave, tak by mal byť o to precíznejší ten zákonodarca, aby sa akýmkoľvek možným
problémom vyhol tejto oblasti, pretože cesta naspäť by asi možná v tomto volebnom období nebola. Obávam sa, že ani v ďalšom volebnom období o predsa len tých 90 hlasov, teda ústavná väčšina, to je naozaj veľmi výnimočné, že sa to je veľká reprezentácia Národnej rade nájde v rámci jednej koalície. Takú koalíciu vlastne viedol Igor Matovič ako premiér od roku 2020, ale inú takú koalíciu, ak si dobre spomínam, vlastne Slovenská republika, možno ešte z čias prvej vlády Mikuláša Dzurindu, ale ani tam asi... Nemali 90 nemali. 90 ani tam vtedy nebola. Takže otázka znie naozaj, že ako z toho von. Uvidíme, akým spôsobom sa s tým vysporiada Európska komisia, teda konaním podľa článku 258 zmluvy o fungovaní Európskej únie. A keby sa Európska komisia napokon rozhodla nežalovať, tak ešte je tu vlastne možnosť aj konania podľa toho ďalšieho článku 259, že teda iný členský štát, a už tu mali sme signály zo strany Holandska, že holandský parlament vlastne k tomuto prijal uznesenie, ktoré teda v úvodzovkách odsudzuje takéto ústavné zmeny, kde sa teda spochybňuje prednosť práva Európskej únie a predovšetkým v oblasti ochrany základných práv a slobod. Napadá mě k tomu už jenom asi komentář, který mi jednou řekl tehdejší náměstek na ministerstvu vnitru. O změně listiny se ve slušné společnosti ani nežartuje. Jo. Tak. Já vám moc děkuji za to, že jste přijali naše pozvání. Doufám, že si svůj pobyt v Praze užijete. V případě potřeby samozřejmě jste tu kdykoliv vítáni, i kdybyste potřebovali azyl. A těším se zase někdy brzy na viděnou, ať už v Praze nebo právě v Bratislavě. No, ďakujeme za pozvanie a tak, ako sme sa v dobrom zišli, tak sa určite aj rozídeme, že my o azyle s pánom docentom Belečom neuvažujeme, pretože z boje sa neutíká. Jednoducho o tom boji za slušnejšie Slovensko a za presadzovanie princípov právneho štátu zotrváme a budeme naše názory tlmočiť. Veľmi pekne ďakujem, že som mal možnosť sem prísť prvýkrát v podmienkach Českej republiky do tohto podcastu a na tomto mieste by som chcel poďakovať aj právnickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe, že mi umožnila vedecký pobyt na katedre trestného práva, pretože je to oblasť, ktorá ma vie aj odborne, aj ľudsky ďalej pohnúť. Takže ešte raz ďakujem, že sme sa mohli aj osobne stretnúť a prajem príjemný začiatok roka všetkým vašim poslucháčom, osobitne aj vám. Presne tak sa pridávam k pánovi profesorovi a teda naozaj z boje sa neutíka, takže zatiaľ ešte ten azyl teda nie je, pokiaľ teda sa ešte viac nebudú skrutky uťahovať šrouby, ale nie je aktuálny. A taktiež teda ďakujem za túto možnosť vystúpiť v podcaste. Bol to veľmi príjemný rozhovor a sa teším sa na ďalšie možné stretnutie. Proste na viděnou. Na viděnou. Ďakujeme. Nasledanou. Cink, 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 dostali jste se na konec epizody a moc děkujeme za to, že jste nás poslouchali až do konce. Určitě nám dejte like, určitě nás odebírejte a budeme se na vás těšit při příštím díle. A pokud se vám díl líbil, pošlete nám zpětnou vazbu, pošlete nám to na e-mail z evropy@perfeccioni.cz, pošlete to svým známým, hoďte si to do storíčka na Instagramu, cokoliv. Budeme za to moc rádi, ať se to dostane co k největšímu množství lidí, které by to mohlo zajímat. Děkujeme, mějte se hezky.